musíte sa otvoriť. Len tak, že sa svojim trápeniam postavíte čelom, sa s nimi dokážete vyrovnať. Len tak, že sa otvoríte a svoj problém pomenujete. Že ste na ten zlom čakali takmer 50 rokov. Bože, čakal! Ale ja som netušil, že pravda umetená rovno do tváre prestane byť zaujímavá. Ja som nevedel, že prestanú existovať témy, ako ty hovoríš, ale námety, ktoré nás vtedy vzrušovali. Veď naša generácia zistila, že nevie hovoriť, keď nemá zalepené ústa, že nevie hovoriť. Aký má vzťah ku svojej žene? Necíti sa byť pri nej naplnený šiel len za jej krásou. Len za jej krásou? Áno, len za jej krásou. Miluje ju? Neviem. Stretla som dnes Terezu s bábätkom. Zvláštne. Na koho sa mu dobáva? Na teba. S tebou sa nedá už vôbec rozprávať. Lebo ty si nestratil len pôvab, šarm, humor. Ty si stratil aj reč. Tušuje, že už necítim na javisku to zrodenie, viete, tak ako kedysi. A preto som si neustále vtúkal do hlavy to s tým poslaním. Okrem toho som začínal mať strach. Mama, čo si taká oficiálna? Nie som oficiálna. Táto sa mi páči, daj mi. Má dobré oči. Neznáš už metafory. Ale to je metafora, to je fajn. Nevadí, že je Vítko ťasná, keď sa smeje? Nie! Ja tomu nerozumiem a nemôžem sa rozčúvať! Čo mi nerozumieš? Čo pravde? Za jeden rok sa mi úplne zmenil život. Upozorňujem, všetci ozajstní kamaráti sú do posadení. Ty kokos, my sme fakt generácia. Koniec cvičenia. Klape vám to. Čo či nám klape? Takto. Čo, sex? Vzťah. V rámci normy. Ale Miško, ty máš 30. Ty máš 30. Uvedomuješ si to? Mišo. Čo tým chceš povedať? No, že... Proste, že už by si... Že by si sa mohol usadiť. A že by sme už radi s otcom privítali aj vnúčence. Však otec. Že by sme už radi privítali vnúčence. Tá tvoja je tehotná.